Tak, čus ľudia, vítam vás u ďalšieho videjka. Dnes to bude z Counter Strikeu a dnes je pre mňa taký špeciálny deň, lebo predtým som nahrával s Hypercam 3, ale stiahol som si teraz Bandicam a predtým to bolo. Predtým tie videá boli sesekavé a proste sekané. A teraz som si stiahol Bandicam. Skúšal som nahrávať nahrával som si také spievanie len aj s hrou. A jak vidím, ako som to spustil a hral som si a spieval som si a vôbec nesekalo. Takže od teraz budem točiť videa len s Bandicapom o to znajdiujte, že už budem mať vysekané videá, lebo fakt som sa to pre vás snažil urobiť tak, aby to nebolo sekané. A uspel som, lebo proste zhrniem to. Už nebudú sekané videá, alebo natáčam s Bandicapom, takže super, a nie s Hypercam 3. Takže prvé video s Bandicapom je, sakra, vždy tu spadnem, je z Counter Strikeu a z Didranu. Takže výborne. Nenášam, že to spadne. Na tebe. Či je tebe. Ježiš, 2 minúty musím čakať, aby som... Inak, ja keď som si robil o tom, predstavte, že som toto. Jaj. Inak, ja keď som si to stiahol, vôbec tu nejde, že jak s tým mám nahrávať, ale tak o toho som si to už spravil. Napríklad išiel zvuk, potom mi nešiel obraz, snímanie videa a proste všetko bolo zlé, ale zvuk som si opravil, snímanie som si opravil a všetko jak mám. A toto je fakt nejaký ten špeciálny, lebo viete prečo. Takže by som sa myslel takto. Ja znášam túto mapu. Pozrieme si, že... Pozrieme, dobre. Skúsim to. Shop, OK, sedmičku. OK, nestihol som. Nechám si potom shop zapnutý, snad vám to nebude vadiť. Ale nemalo by. No snáď, neviem. Ja! O tom
ja sa moc teda nevyznám, takže to sa omlúvam, že sa vždy strepem niekde, ale u mňa záleží, aká je mapa. Napríklad túto mapu strašne neznášam. Neviem ani prečo. Joj! To si robíšte srandu. Ja som tu! Bitch! Inak od začiatku tohto videa som sa ešte asi nedostal len tam. Tak vidíte, som tu. Teraz nestrepať dole! Tak buďte chvaj. A môj... Oný. No, ten. Takže ideme sem. Potom sa omlúvam za tie zvuky. Úspech, príští kolo budeš terorista. Ideme to rozbaliť. To bude super. Príští kolo bude terorist. Joj. Ne. Okej. Ideme na to. Ideme sem hore. Už dojí. Krát som sa sem dostal. To je super, to je chalani. A dojí je terorista. Ideme na to. Takže kde ste, moje zlaté? To je nejaká krátka mapa. A to tu všetko pozapínam ako právny gentleman. Výborné. Joj, ne, to dá. Ježiši, prečo som sa stavil? Skin Digger. Ne? Okej, ideme Digger. Okej, Digger. Wow! Ideme na Diggera, bitch! Ty jedno HPčko, ne! Ne! Tak, dobre, o to bolo z tohto dielu všetko, no, špeciál, Riková